Na základnej škole Duklianska sa už roky vo väčšej miere vyučuje matematika. Snáď aj preto sa v týchto priestoroch každoročne koná matematická olympiáda. 65. pokračovania matematickej olympiády sa 19. januára zúčastnilo 36 piatakov a 7 deviatakov, celkovo teda 43 žiakov. Matematickú olympiádu je každoročne záujem detí zo všetkých škôl Banoviec aj z okolitých obcí. Matematická olympiáda je jednou zo súťaží, ktorá rozvíja logické myslenie u detí, pripravuje deti aj do budúcnosti na stredné školy, pokiaľ sa chcú žiaci prihlásiť na výberové stredné školy, tak olympiáda im pomáha v príprave na prijímacie skúšky. U piatakov si s príkladmi najlepšie poradili Matej Baško a Samuel Ducky, ktorí obsadili delené prvé miesto. Tretiu pozíciu obsadil Martin Valente. Rovnako ako medzi piatakmi aj medzi deviatakmi sa prvé miesto delilo. Najúspešnejšími riešiteľmi boli Zuzana Galková a Patrik Filko. Tretia skončila Adela Mináriková. Úspešnosť máme každoročne, myslím si, celkom slušnú. Vždy sa aj z 9. ročníka dostanú žiaci do krajských kvôl, umiestňujú sa v krajských súťažiach, podarí sa občas umiestnenie aj v celoslovenských kolách. Do krajského kola postúpili len deviataci, konkrétne prví traja.